Jo. Poď, Poli. Au, nie tak. To bolí. Au, au, nie tak, Polinko, boli. Au, au. No. No vidíš, tak. Au, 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 au. Oj, no. Môj nožička, krásna. Môj paluštek. Au, au. Au, au. Joj, ty. Au. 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 Nie tak. No, môj maličký, môj. Au. Ty tlusťoch. No, môj si malinký, no, maličký, no. Kto je tlusťošík? No, kto je tlusťošík? Au, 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 au. Polinko, no, Poli, no, au. Pozri sa moje ruky. Pozri sa ten môj prst. Doraňaný. Vidíš? Poli, čo mi povieš? Daj mi nožku, no. Daj mi nožku. No, daj mi nožku. No. Joj, tu je moja nožka malá, ty, moje malinké, no. No, tak to sa krásne hrá, Polinko, môj Polinko malý, no. No, môj Polinko zlatý, juj, jak silno tíska, jak silno tíska. No. Poli. Ja. Joj, toto. No, čo sa stalo? No, Polinko, no.
si Polinka, malinkého zlatého. Au! Hladkáme si Au! No prečo ty nenecháš hladkať sa? No, môj maličký. Môj maličký. No. Au. No, vidíš? Takto hladkáme Polinka. No, môj maličký. No. OK. Papa. Kimikis. Papa. No, papa. Papa. No, papa. No. Kimikis. Teraz ty. No, povedz. No.